Kto bol vlastne Ježiš Kristus? Niektorí ľudia hovoria, že Ježiš Kristus bol nejaký mysliteľ alebo dobrý človek. Ale Ježiš Kristus nebol nejaký mysliteľ, dobrý človek, alebo nejaký levitujúci guru, ktorý sa vznášal. Ježiš Kristus nebol ani filozof, ale Ježiš Kristus bol Boží syn a stále ním je. Biblia hovorí, že Pán Ježiš, keď odišiel z tejto zeme, povedal: hľa, prídem rýchlo a nebudem meškať. Dnes ma môžeš počuť ze svojej uši, alebo ma môžeš počuť vo svojom srdci, kedy Duch Svätý na tomto mieste sa ťa môže dotknúť a môže tie slova, ktoré ja hovorím, sa môžu vojsť nielen do tvojej hlavy, ale stiecť do tvojho srdca. Každý človek sa raz postaví pred Boha živého a nikdy v živote nebudeš môcť sám seba vykúpiť cez dobré skutky alebo dobrý život. Každý jeden z nás má voľbu. A tá voľba je to, že či pozveš Ježiša do svojho života a on sa stane tvojim pánom, alebo nie. Dnes ľudia tápajú a hľadajú zmysel života. Zmysel života nie je to, aby sme mali skvelé účty v bankách. Zmysel života dokonca nie je ani to, aby si bol uznávaný od sveta, alebo aby si založil perfektnú rodinu a vychoval všetky svoje deti a potom vnúčata. To všetko je veľmi dôležité a to všetko patrí k životu. Ale počujte ma, Košičania, je tu niečo špecifické, prečo Boh sa zmiloval nad človekom. A to je to, že Boh miluje človeka. Dobrá správa pre človeka nie je to, že Boh existuje. Dobrá správa pre človeka je to, že Boh miluje človeka a že nechal svojho syna vykrvácať na kríži za naše a za vaše a za moje hriechy. Boh nikdy neodsúdil človeka. Bol to hriech, ktorý sa postavil medzi človeka a Boha. A dnes na tomto mieste, viete čo? Vám hovoríme pravdu. Pravdu, ktorá vás môže zachrániť. Pravdu, ktorá vás môže vyslobodiť. Pravda, ktorá vám môže dať nádej. Nemusíte žiť život, ktorý je prázdny, ale môžete zažiť Boha osobne. Viete, koľko ľudí dnes v Košiciach povedia to: poznám Boha, poznám ho, počul som o ňom, ale všetko, čo vedia, je iba to, že niekde o ňom počuli rozprávať. Ale je tu rozdiel, ktorý môžeš zažiť. A ten rozdiel je to, že môžeš dnes Ježiša osobne stretnúť. Lenže to nikto neurobí za teba. Problém je to, že keď ja tu teraz kážem a niečo hovorím, že môžeš to počuť jedným uchom a druhým pustiť to von. Ale je tu dnes niečo, čo sa volá Duch Svätý, kto sa volá Duch Svätý. A on je tu aby sa mohol stretnúť. On je tým mostom k Ježišovi Kristovi. A ak mu dnes povieš áno, on vstúpi do tvojho života. Nemusíš byť ako človek, ktorý len chodí a tápa a nevie, kadiaľ má ísť. Pretože Ježiš povedal: ja som cesta, ja som pravda a ja som život. A každý, kto mi dá svoj život, nikoho nevyhodím, ale ja vstúpim do jeho života a ja vojdem a budem jeho pánom. Viete, ja keď som mal 16 rokov,